Zvrchovaný Oče, dnes vynášam temnotu na svetlo a vinu prenášam k svetosti. Dávam Ti svoju nepatrenú časť svojho ja, túto malú myšlienku, ktorá sa zdá byť otrhnutá a potrebuje napraviť. Iba táto neusporiadaná a mylná myšlienka potrebuje pomoc, lebo sa domnieva, že je úplným a všemohúcim Božím panovníkom v kráľovstve tyranie, zabudnutia a otroctva. Vraciam Ti ju, lebo som strátila nebo z dohľadu. Odvráť môj zrak od vyprahnutého kráľovstva, kde ma obklopuje temnota, ktorá je strážená útokom a posilovaná nenávisťou. Búram všetky hranice a púšťam svetosť dovnútra svojho bytia. Oče, len Ty obklopuješ moje kráľovstvo. Prinášaš jednotu a navraciaš môj bezvýznamný dar temnoty do večného svetla. Pod mojím svätým pohľadom zmizli všetky prekážky na ceste do neba. Mojej slepote dnes bol darovaný zrak. Prijímam slávu a krásu, ktoré sa mi vrátili. A proti mojej vôli neobstojí už žiadny ničotný záchvat strachu po smrti. Prijala som cieľ neba a zdieľam pohľad na všetko živé, ktoré žiari pokojom vo svetle večnej lásky.